Erik. Erik sa znáza. Okrem toho, že robíme na to, z kože môžeme si robiť mešce, rúskosov, alebo záležitosti. A ideme nižšie. Ktoré je EUK-sík. Rozmete krídel, majú do 2 metrov a váhu do 6 kg. Lesičky, ale o tom na piatkoch je EUK, takže čo tu sú lesičky? Čo ohromujú? Pozri, a už beží. Tu už je mojka, pozri. Tu je tento. Kokoliarka je tu už pripravená v ďalší formu. A je ním orol z tebe. Môžete si aj všetky, keď čo po vystúpení, sa budete s nimi fotiť. To je o kľúčiky sobáka, vťahajú až za oko. A takýto orostepný sa žije sísla. Tak to, takto sísla nemá vôbec problém prehlúknuť celú. O, a tento lepe za ponad nás. Takže toto bol náš horovčaný masár, horiak milo má vymenom nikto. A robiť vystúpenia, ale jeden rok. A práve on sa vyľahol po nás kokoliarky všetci. Bratia, dlhácké veštenie, ktoré je to bolo, alebo kukovanie, no, žiadny kravec u nás sokoliarni nie je z voľnej prírody. Každý je už od malinka v zajači. Ale ako si možno... Takže nie je tu vlastný špás. Kvôli tomu, aby pred letom nebola nejako vystresovaná. Koni. Koničko do najmä. Kupka, čo má zase, tak na to ukáže. Nie, u nás obrtku bolo na konu. Nie je to také jednoduché, ako sa vám zdá. Sokoliarka spraví jeden zlý pohyb, že by sokola trafila bábitkom, tak to by ju mohlo aj zabiť. Poď. Hey, kid, shut up.